to snad nie je pravda. Vidíš? Toto by som v živote do Ondra nepovedala. To je sila. No vieš čo? No neviem čo. A vlastne ani ma to nezaujíma, pokiaľ sa to netýka práce. Ty si taký nudný, Alex. Konečne sa tu začali diať veci. Aké veci? No veď Emma je v tom. Ale čo si... Iba to plánujú, rozumieš? Kým sa Ondro rozhýbe, to uplyne toľko času. A toto je to, že to nie je pravda, môj zlatý. Ako vieš? Ty môj drahý, hluchý, hlupý priateľ. Ty si síce počúval, čo hovorí, áno. Lenže ja som počúvala aj to, čo hovorí medzi riadkami. A to on hovoril evidentne o tom, že Emma je tehotná. Ale prosím... Áno, je tehotná. Len je zatiaľ iba v prvom trimestri, preto to ešte taja. Ale vieš čo, mám veľa práce. Nechaj, nezaujímajú tvoje blbosti. Naozaj ma to nezaujíma. Jaké blbosti? Toto nie je výmysel, môj zlatý. Ale... Naozaj je to pravda. No, všimol si, ako vyzerá Emma v poslednej dobe? Ako stlstla. Vôbec nepribrala. No dobre, tak nie ako prasa, ale je trošku tlstejšia ako bola. Lebo je iba na začiatku. Okrem toho, celá je zelená. Stále jej je zlé, vieš, to sú tie tehotenské nevoľnosti.